Na obsah webov bank má často vplyv niekoľko rôznych oddelení. Produktové, marketingové či právne. Posaďte k ním špecialistky a špecialistov na SEO a oni na webe upracujú a prišijú záplaty na diery v obsahu. Na webe VUB banky to prinieslo o 1300% viac návštev z Google. VUB banka patrí do top trojky bank na Slovensku, no viditeľnosť v Google pri hľadaní finančných produktov tomu nezodpovedala. Analyzovali sme takmer 19 000 rôznych kľúčových slov, aby sme zistili, ako ľudia hľadajú informácie o finančných produktoch bank. Na webe VUB banky sme zaplnili diery v obsahu vytvorením 12 nových vstupných stránok, ktoré oveľa viac zodpovedali zámeru hľadajúcich ľudí. Napríklad tí ľudia, ktorí si chceli vypočítať splátky hypotéky, sa vďaka zmenám dostali na kalkulačku splátok. V minulosti sa dostali na informačnú produktovú podstránku o hypotéke. Organickú návštevnosť kľúčových produktových podstránok webu VUB banky z Google sa nám v roku 2021 podarilo zvýšiť štvornásobne. Už aj tak vysoký nárast sa nám v roku 2022 podarilo ešte strojnásobiť. Z organickej návštevnosti prišlo o 100% viac kontaktov na potenciálnych klientov.